čím viac to robíme, čím viac sme k sebe úprimní, tým menej to budeme prežívať. Ak máte nejaký vzťah, ktorý je založený na úprimnosti, tak časom z toho tá dráma vyprchá. Časom skrátka už to nejak extra neprežívate, keď vám niekto povie, že ste niečo spravili zle. Viete, že ten človek vás má rád. Viete, že to hovorí, pretože vás má rád. Viete, že si o vás nemyslí, že ste zlý človek. Len vám hovorí, že teraz robíte niečo, čo je zlé. Toto si veľa ľudí neuvedomuje. Veľa ľudí, keď zažije nejakú kritiku, niekto im upozorní na niečo, čo robia zle, tak počujú vo svojej hlave: som zlý. Som hrozný. Prečo som taký strašný? Prečo nemôžem byť niekto iný? To je veľmi deštruktívny postoj k sebe samému. Pretože ako náhle si všimneme niečo na sebe, tak ako som ja niečo hodnotil vo svojej hlave, tak si len dávame spätnú väzbu na nejaké správanie, ktoré teraz robíme. To, aké mám myšlienky v mojej hlave, to nie som ja. Moje myšlienky nedefinujú to, kto som, kým som. Veľa našich myšlienok sú rôzne, skoro náhodné myšlienky, ktoré sú vyvolané rôznymi vecami, ktoré sú úplne mimo našej pozornosti. Nemusíme v tom hľadať našu celú životnú filozofiu. Takže čím viac to budete praktizovať, tým viac si na to zvyknete. Tým menšia dráma to bude. A tým viac sa budete vedieť posúvať. Lenže je tu jeden zádrhel.